Takže čauko na YouTube, moji priaznivci. Keďže naša futbalová reprezentácia dnes nastúpi o 19. hodine proti Walesu, tak ja som sa rozhodol, že natočím také krátke videjko, ako som sa pripravil na zápas, pretože keby Jan Kozák sa mu zranil bránka, tak som náhradný tuto. Vidíte, že aj tuto názadu mám napísané číslo 1 a svoje priezvisko. No ale toto je môj aktuálny dres, pretože momentálne chytám sa jeden nemenovaný klub, ktorý sa na dosku tak rozbieha a takýto dres mám. Som brankár, už mám trošku špinavý. A verím, že teda dneska naši slovenskí futbaloví reprezentanti na majstrovstvách Európy vo Francúzsku predvedú dobrý výkon proti Walesu. No a ja sa zatiaľ s vami lúčim a toto bol môj ďalší taký krátky vlog, takže sa s vami lúčim. Au revoir!